Ahojte študentici, takže máme tu pondelok, začiatok, nová rozcvička a už ide do tvojho, pretože sa nám blížia Vianoce. Takže pondelok začneme nejako ináč ako ľahkým stretchingom na stoličke a na záver si jemne zacvičíme. Mám aj ja nohavice, aby ste nehovorili, že cvičím teplákoch a mne je to jednoduchšie. Takže mám gate a ideme na to. Prvé, čo urobíme, dáš ruky na hlavu a ideme. Výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, ťaž, lakte, senka, ramena dole. Nádych, výdych, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vive teraz, nádych a pritiahneš si koleno, výdych, nádych, výdych, pritiahneš si to koleno, hop, 2, 2, 3, 3, 4, 4 a 5, 5, výborne, sadneš si na bok, chytíš si nohu, natiahneš stehno, Davinko, ty sa natiahni tiež, stehno držíš, uvoľníš, držíš, uvoľníš, 3, uvoľníš, vymeníš strany a ideme, natiahneš, uvoľníš, natiahneš, držíš a uvoľníš a ešte raz, dýcháš, uvoľníš, perfektné. Teraz sa ukloníš, vlastne sa chytíš aj z jednej strany, ukloníš, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, chytíš sa z druhej strany, nádych, výdych, keď sa tu držíš, tak vlastne sa držíš, aby si sa pekne ukláňal, výdych, nádych, výdych, Darwin, miesto, nádych, výdych, posledné, dáš nohy pred seba, Daroš, tu a ideš, vystreté špičky ťaž sebe, nádych a s vystretým chrbtom, koľko ti ide, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, aby si natiahol zadnú stranu, perfektné, a ideme na posilovačku ramien, dáš sa senka, tu je 90 stupňov a ideme, palce ukazujú dozadu, čiže raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, perfektné, sadne si na stoličku, ideme triceps z ramena, raz, dva, tri, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, petarda a teraz, pozor, ideme znovu ramena, ale z predpaženia idú ruky, ale lakte k telu a ideme tento pohyb raz, lakte idú takto k telu a ty palce chceš dostať dozadu, 2, 3, 4, aby si pekne otvoril hrudní, spodné fixátory lopatiek, 5, 6, 7, výborne, 8, 9, 10 a ideme 10 repov, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, excelentné, ruky za hlavu a ideme, raz, dva, tri, zadok je stále pevne, 4, 5, 6, 7, 8, také úklony, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, excelentné. A sme pripravení na brutálnu školu. Čaute!